Dobrý deň, volám sa Milan Garaj, som starostom obce Hobice a zároveň podpredseda Slovenskej národnej strany. Dovolte mi touto cestou vyjadriť úprimnú sústrasť rodine generála Milana Lučanského, ktorý tragicky zahynul v vyšetrovacej väzbe za teraz nejasných podozrivých okolností. Včera som bol na jeho pamiatku zapáliť sviečku pred budovou okresného riaditeľstva policajného zboru a nikde tam nebola vyvesená smutočná čierna zástava. Viem, že neviala ani na budove ministerstva vnútra, ani na prezídiu policajného zboru. Tak som sa ako predstaviteľ samosprávy rozhodol aspoň symbolicky urobiť to tu a teraz. Čest jeho pamiatke.